Vyzerá to tak, že zámer dostavby zimného štadióna vo Vranove nad Topľou súkromnou spoločnosťou naberá reálne kontúry. V priestoroch rozostávaného zimného štadióna sa 12. novembra stretli potenciálny investor z Litovského Mikuláša, pracovníci mestského úradu a zástupca stavebnej firmy, ktorá je realizátorom stavby. Mesto sa dohodlo so stavebnou firmou na ukončení zmluvne dohodnutej spolupráce. Tá by mala ďalej pokračovať už medzi realizátorom stavby a potenciálnym investorom. Prvé rokovania už prebehli, pričom obe strany prejavili ochotu spolupracovať na dostavbe zimného štadióna, čo by malo byť spečatené podpísaním novej zmluvy. Do výstavby zimného štadióna investovalo mesto doposiaľ z vlastných zdrojov zhruba 2 milióny eur. Za tento obnos financií sa postavila samotná hala, urobený je strop so vzduchotechnikou, osvetlením a ozvučením, rovnako je zabetónovaná podlaha v hľadisku, na ktorej sú postavené tribúny. Ľadová plocha je zatiaľ pokrytá štrkom a pripravená pre položenie podlahovej dosky. V zázemí sú urobené všetky potrebné rozvody, teda odpady, kanalizácia či vodovody a vyvedené sú nad podlahu. Ďalších vyše 1 milióna eur potrebuje investor na dobudovanie zimného štadióna. Stavebné práce by sa podľa neho mohli spustiť už koncom novembra tohto roka. Prvým krokom by malo byť zabetónovanie podlahovej dosky pod ľadovú plochu, ktorá by sa definitívne dobetónovala v jari budúceho roka. Začali by sa aj práce na zázemí, kde pribudnú šatne, sociálne zariadenia či sprchy. Pracovného stretnutia sa zúčastnili aj projektanti prešovskej firmy, ktorá sa má postarať o vybudovanie interiéru zimného štadióna, ktorý sa má stať multifunkčným zariadením. Nemali by v ňom teda chýbať ani tenisové kurty a ihriska na hádzanú, volejbal, basketbal, badminton či ping-pong. Každopádne práce na dostavbe zimného štadióna sa môžu začať, až keď zmluvu medzi mestom a investorom schváli mestské zastupiteľstvo. Samotný zámer dostavby zimného štadióna už vranovskí poslanci odsúhlasili. Plánovaný termín, kedy by mal byť zimný štadión spustený do prevádzky, je najneskôr v októbri budúceho roka.